Žiadne stopy po obrane. Zrejme ho vrak prekvapil. Možno to súvisí s tým cirkevným sprievodom. Ten havran a číslo. 9. kríž. Je to Manuel Marquis. Včera ho ocenili. Vyšetrovanie temného zločinu ich zavedie do ešte temnejšej minulosti. Tak sa! V ďalšej časti detektívneho cyklu. Vraždy v Kores. V stredu o 20:30 na Jednotke.